Ale tu je jedna myšlienka. Nechcem seba pokladať za genia, ale ja vám to prečítam. Čím to začína? Keď sa na svete objaví opravdový genius, pozná sa podľa toho znamenia, že všetci hlupáci sa proti nemu spolčia. Jonathan Swift. Všetci hlupáci sa proti nemu spolčia. A tak sa aj stalo. Všetci hlupáci, novinári, čest výnimkám, ktorých som menoval dneska, Bielik, Linhart, budem prekvapený, že by oni tam boli podpísaní, ak, tak by som bol sklamaný, sa proti mne spolčili. To je hrozné, to je tak primitívne. Ale nám to len dá silu. Nesiete ma tam ako novinára, aby sa nečudovali, že raz tam prídem ako prezident. Aby si sa nečudovali a potom budeme rátať. Jaj, strašne primitívne.